Úsmev. Ešte raz vydržať. Super. Ja som čítak. Daj, vidíš, okay. Aj na jednej ruke, aj bez rúk. Pardon, moja chyba, ešte raz, dobre, pokračuješ. Dobre. Poď! Takže ako sa ti hralo s detičkami? Výborne, všetky boli šikovné, poslúchali, čo som hovoril, veľmi talentované, všetko im išlo, čo som im povedal, jak ten tarbekend, veľmi som spokojný s nimi. Spomínaš si na tie časy, keď ty si bol v takomto veku a... Jasne spomínam, to boli také časy, že som ešte ani nevedel moc o tom tenise, ale snažil som sa hrať a tatino ma k tomu viedol, takže to boli zlaté časy. Čo myslíš, že je najdôležitejšie pre tieto deti v tenise? No hlavne, aby ich rodičia podporovali a niesli ich k tomu, aby ten tenis hrali a hlavne, aby ich to bavilo.